tebe. Iňaký, ľúbim ťa. Chcem ťa, ale... Vieš, keď ja som taká nervózna, keď sme tu spolu sami. Upokoj sa. Pozri, okúp sa, oddychuj, chod si ľahnúť. A ja si zatiaľ usteliem na gauči. Dobre? Veľmi ma mrzí, že som ti spôsobila toľko starostí, Kamila. Ale veď ja som šťastná, že si v mojom dome a môžem pre teba niečo urobiť, Makarena. Som si istá, že teraz by si nechcela byť s Karlotou. Nie, nechcem ju vidieť. Mala som tú žalobu poslať právnikovi už v ten deň. Ale neurobila som to, iba som ju varovala. No tak, teraz sa netráp, prosím ťa. Čo sa stalo, stalo sa. Jediné, čo ma ťahá domov, je, že by sa Paloma mohla pokúsiť spojiť sa so mnou. Rufi sa o všetko postará. A navyše, Paloma je veľmi inteligentné dievča. Nebude riskovať, že by telefón zdvihla Karlota. Som si istá, že sa s tebou pokúsi spojiť nejako inak. Neviem, možno ti zavolá do nemocnice, alebo ti nechá niekde odkaz. Možno ti zavolá aj sem. Ja iba chcem, aby bola v poriadku. Ona aj ty. Keď už Paloma nie je doma, nemám dôvod vrátiť sa tam. Nechce sa mi vrátiť ani ďalej žiť. Makarena, to nehovor. Tvoj život má význam s Palomou alebo bez nej. Cítim sa taká stratená, nepotrebná. Doteraz som žila iba pre Palomu, pre svoje vtáčiky a pod tyraniou svojej sestry. Musím byť opatrná. Nikto si nesmie nič všimnúť. Keď odišiel Samuel, myslela som, že život sa skončil. Ale mala si svoju dcéru, Rominu. Ona ťa držala nad hladinou. Áno, samozrejme. Ale neskôr som pochopila, že jedného dňa moja dcéra odo mňa odíde a bude žiť svoj život takisto ako Paloma. Musela som urobiť niečo pre seba, Makarena, preto som si otvorila galériu. Aj ty by si mala niečo podobné urobiť. Už je neskoro, aby som niečo začínala. A prečo to hovoríš? Nikdy nie je neskoro. Ver mi, ide len o to, aby si sa ty rozhodla. Pozri, na teraz môžeš bývať tu a pracovať so mnou v mojej galérii. Čo to vravíš? Nie, nemôžem bývať tu s tebou a pripraviť ťa o osobný priestor, o tvoje súkromie. Nie, a navyše o umení nič neviem. To nehovor, Makarena, máš úžasné cítenie a vkus. Som si istá, že sa to rýchlo naučíš. A pokiaľ ide o to bývanie, bolo by to iba dočasné, kým si nenájdeš slušný byt, ktorý si budeš schopná zaplatiť zo svojho platu. Čo ty na to? Veľmi by sa mi to páčilo. Ďakujem. Ďakujem, že sa pri tebe cítim užitočná. Ďakujem za tvoju pomoc. Nech ti Boh žehná. A veces me entrego, me dejo llevar por las ganas y esta noche es otra noche que entre los dedos se me escapa. A veces me entrego a tu dulce veneno que abraza mi pecho y mi espalda y destruye mis besos. Najlepšie bude, keď odídeš, Liliana. Ty a ja sme sa rozišli. Na čo Rominu provokuješ? Ty máš neskutočnú drzosť. Predstieráš, že si Emilianov priateľ a za chrbtom mu chceš prebrať priateľku. Buď ticho, Liliana. Choď radšej domov a nepribližuj sa ku mne ani k Romine. Jasné. Bojíš sa, že budem hovoriť, že poviem pravdu a že sa celý svet dozvie, čo ste zač vy dvaja. Počkaj. Odprevadím ťa k autu. Pusť ma a daj mi pokoj. Ak ma vyprovokuješ, poviem im to hneď. To by bol skvelý koniec oslavy tej tvojej cundry. Hej! Liliana!
Prepáč, Orlando, ale musel som s niekým hovoriť. Urobil si dobre, že si zavolal. Ale keď budeš ďalej piť, bude to ešte zložitejšie a začneš priveľa rozprávať. Už ju nikdy neuvidím, Orlando. S inakým budú bývať v Madride. Možno je to tak najlepšie. Keď ju nebudeš vídať, pomôže ti to zabudnúť. Netušil som, že ju tak ľúbim. Ale vedel si, že Paloma sa ide vydať za tvojho priateľa. Skôr alebo neskôr by sa to stalo. Áno, viem. Ale Paloma si zaslúžila odísť ako kráľovná a nie potajme utekať. Bránila svoju lásku pred všetkými. To je dôkaz, že je statočná. Áno, veľmi statočná. Želám jej šťastie. No puká mi pri tom srdce. Emiliano, láska niekedy aj bolí. A to, že si to uvedomil, je veľký krok. No tak, chod spať a uvidíme sa zajtra. Áno? Ďakujem, Orlando. Emiliano, dobre, že ťa vidím. Nie je správne, čo ti robia. Čo robia? Kto? Romina a Herman. Robia si z teba blázna. Romina sa s tebou zahráva presne tak, ako Herman so mnou. Ale o čom to hovoríš? Stretávajú sa. Romina a Herman sa tajne stretávajú. Už si spokojná? Pozri, čo si spôsobila. Tvoja teta neuniesla, že si ušla ako taká cundra. Som zvedavá, či ti ten tvoj muzikant pomôže upokojiť svedomie. Si úbohá, vždy musíš zabiť všetkých, ktorých máš rada. Najprv svojich rodičov a teraz Makarenu. Nie, moja teta nezomrie. Nie, teta, nie, prosím, nie. Si vrahyňa. Nie. Je to tak, si vrahyňa. Nie. Si vrahyňa, Paloma. Teta, moja teta Makarena zomrela. Nie, to je všetko moja vina. Upokoj sa, láska moja. Pokojne, tvoja teta je v poriadku. To sa ti len snívalo. Upokoj sa. Bolo to také skutočné. Len pokoj, je v poriadku. Postaram sa o teba. Spí ďalej. Iñaki, neodchádzaj. Zostaň pri mne. Tak dobre. Zostanem. Iñaki, ľúbim ťa. Quiero y no puedo, me faltan tus besos, pierdo hasta el aliento, yo quiero abrazarte. To je neuveriteľné. Ako môžeš hovoriť také klamstvá v mojej prítomnosti a na mojej oslave? Urazila si Hermana aj mňa. Hovorím len pravdu a ty to dobre vieš. To sú vážne obvinenia, Liliana. Nedovolím, aby si o Romine šírila také lži. Alebo máš dôkaz o tom, čo hovoríš? Máš dôkaz? No tak povedz, máš dôkaz o tom, čo tu teraz hovoríš? Upokoj sa, Romina. Ako sa mám upokojiť? Čo nechápe, že nás chce rozdeliť? No poďme. Vieš dokázať tie svoje nezmysly? Nie, bohužiaľ to neviem dokázať. No prosím, nevieš to dokázať, pretože nič z toho nie je pravda. Takže odtiaľ to vypadni. Dosť, upokoj sa. Prosím ťa, Liliana, najlepšie bude, keď pôjdeš domov. Už aj. Emiliano, nemám žiadny dôkaz, no čas ukáže, že som mala pravdu. Si dobrý chlapec a nezaslúžiš si, aby ťa tí dvaja klamali. Vypadni. Nepribližuj sa ku mne, lebo nevieš, čoho som schopná. Roznite sa. Nerobme z toho taký cirkus. Vráťte sa na večierok. Nič sa tu nestalo. Choďte. Choďte. Zlatko, však neberieš vážne to, čo tá hlúpa nevravela. Myslím, že radšej pôjdem vedľa. Odpust mi, Iñaki, ja som myslela, že
Neospravedlňuj sa. Pôjdeme spať. Budem na teba dávať pozor. Budem s láskou strážiť tvoje sny. Iñaki, vždy ma dokážeš prekvapiť. Paloma, to ty ma prekvapuješ. Kým som ťa nestretol, neveril som v pravú lásku. Neveril som, že budem chcieť prežiť život s jednou ženou. Kým som ťa nespoznal. Hovoríš to preto, že tvoje rodičia sa rozviedli. Možno. Vedel som, že jestvuje láska, no iba prchavá. Sú ľudia, ktorých stretneš, zaľúbiš sa a potom sa to skončí. Rozídete sa a každý si ďalej žije svoj život. Asi na to niečo je. To, čo si spomínal, sa zrejme prihodilo tvojim rodičom a rodičom Rominy, ale sú aj páry, ktoré sa zaľúbia na celý život ako moji rodičia. Veľmi ti chýbajú však. Veľmi. Ale chcela by som žiť tak, ako oni. Chcem byť s tebou po celý zvyšok života. A zomrieť potom v rovnaký čas. Bude to tak, Zlatko. A teraz už spí. Iñaki, ďakujem. Ľúbim ťa. A ja teba. Netráp sa tým, chod na večierok a zabávaj sa. A ty? Ja pôjdem radšej domov. Ale prečo odchádzaš? Práve si povedal, že neveríš tomu, čo povedala Liliana. Ja neodchádzam preto. Prečo teda? Romina, asi som priveľa pil a nechcem ti pokaziť oslavu. Pokazíš mi ju, ak odídeš. Všetci počuli ten nezmysel, čo povedala Liliana a budú veriť, že je to pravda, keď ťa so mnou neuvidia. Romina, nech si ľudia o nás myslia, čo len chcú. Ak máš svoje svedomie čisté, nezáleží na tom, čo hovoria. Nemôžem tu ostať dlhšie, takže sa uvidíme zajtra. Nie, Emiliano, prosím, neodchádzaj. Ľutujem, Romina, ale najlepšie bude, ak teraz odídem. Vráť sa tam. Pekný večer a uži si oslavu. Na budúce uvidíte. Romina vyzvala Lilianu, aby jej dala dôkaz, no ona ho nemá. Ale my 3 ho máme. No a o to ide. Keďže nám Romina odmietla zaplatiť, zaplatí nám Liliana. Už asi nie. Liliana sa s Hermanom rozišla. Ale bude chcieť Romine dokázať, že neklamala. A je to aj najlepší spôsob, ako si vyrovnať účty, nie? Prečo sa s Emilianom nerozídeš? Potom by sme mohli počase spolu chodiť otvorene. Pusti ma, čo ti šíbe. Moja sestra leží vážne chorá v nemocnici. Ľudia už o nás klebetia. Nestačí vám toľko dôkazov o narušení vzťahov v našej rodine? Nemôžem v tomto vzťahu pokračovať. Je mi to ľúto. Ale ja ťa nemilujem.